zo strachu, že príde o svoje miesto. Vyučuje učiteľ v škole veci, ktorým neverí. Zo strachu o svoju budúcnosť ich žiak po ňom opakuje. Zo strachu, že nebude môcť pokračovať v štúdiu, vstupuje mladý človek do zväzu mládeže a robí v ňom všetko, čo treba. Väčšina ľudí nerada žije v trvalom konflikte so spoločenskou mocou. Tým skôr, že takýto konflikt sa nemôže skončiť inak ako porážkou izolovaného jedinca. Beznádej vedie k apatii, apatia k prispôsobovaniu, prispôsobenie k rutinnému výkonu, slúžiacemu potom ako dôkaz masovej politickej aktivity. To všetko spolu vytvára dobovú predstavu o tzv. Normálnom správaní. Činohra Štátneho divadla Košice uvádza inscenáciu listu Václava Havla Gustávovi Husákovi od 14. novembra na Malej scéne. Zve vás Dagmar Havlová.